Veľkým potleskom privítajme týchto skvelých chlapcov a dievčatá, ktorí propagujú naše mesto v Poľsku, v Maďarsku, v Rakúsku, v Štrasburgu. Sú to naozaj skvelí chlapci, skvelé dievčatá. Vitajte doma, chalani. Prajem pekný deň, milí Zvolenčania. Dúfam, že toto počasie sme vám nedoniesli z Grácu, kde sme dva dni bicyklovali od rána do večera v daždi a dosť hustom. Ale v rámci toho, aby sme tie pozdravy doniesli aj stadiaľ sem, sme to vydržali. A naopak, keď sme prišli do Zvolena včera, tak ste nám pripravili krásne slnečné počasie. Ja by som povedal tiež pár slov tej histórii, že tá myšlienka spojiť Spišský hrad a Pustý hrad začala vytvárať priestor pre spájanie aj iných vecí, ktoré počase sme ocenili, že sú možno že aj dôležitejšie. Že po tých našich cestách, po ktorých sme chodili, sme stretávali, dá sa povedať, dneska už tisíce ľudí, ktorým sme rozprávali o Pustom hrade a o našom meste Zvolen. Tá myšlienka najprv bola na Slovensku, no a potom sme sa pobrali aj do vedľajších krajín, že pokúsime sa spojiť historické miesta aj okolo nás. No a najbližšie nám bolo samozrejme na severe Poľsko, na juhu Maďarsko a na východe Česká republika. Tak vznikli 4 základné kamene našej cyklojazdy, a síce Poľská Visla, Český Slavkov, Vyšegrad v Maďarsku, no a Spišský hrad na východe tradične. Tá myšlienka sa nám začala dariť. Ľudia z tých zahraničných krajín, ktoré som spomínal, boli nadšení, začali nás podporovať, začali sem prichádzať. Tak pri 10. ročníku sme vyslovili takú myšlienku, ktorej sme veľmi neverili, že skúsime spojiť aj tú Európsku úniu, do ktorej sme sa dostali, a padlo mesto na Štrasburg. Ja som už mám dosť veľa rokov, prešiel som toho dosť veľa, ale to privítanie, ktoré sa nám dostalo v Štrasburgu, tak ja to prirovnám k prirovnaniu kráľov, že boli prekvapení, že ako veľmi si dokázali uctiť v meste, že sme ich do takej akcie, kde spájame celú Európu vlastne nejakou športovou aktivitou. A tá myšlienka sa začala pomaly realizovať. No a v tom momente už naše sily boli slabé, tak sme museli požiadať pána europoslanca Maňku, ktorý nám začal pri realizácii tejto myšlienky pomáhať. A tá myšlienka sa dostala aj do praxe a tú jazdu zo Štrasburgu sme naozaj absolvovali. Išiel život ďalej. No a prišlo v lani výročie mesta Zvolen, teda udelenia mestských práv, výsad. A už keď sme boli rozbehnutí, tak sme to už úplne totálne rozšírili. A myslím si, že na Slovensku určite, to sa stavím s hocikým tuto hocičo, že neexistuje taká skupina ľudí, ktorá by spojila všetky tie miesta, ktoré úzko súvisia so Slovenskom a s Európskou úniou. Môžeme sa pochváliť, že sme absolvovali Štrasburg a v lani tá štafeta vyvrcholila tým, že sme navštívili Brusel, boli sme v Európskom parlamente, v Maastrichte, kde vznikla Maastrichtská zmluva, tam prišiel slovenský veľvyslanec kvôli nám, a samozrejme v Schengene, kde bola podpísaná Schengenská zmluva, a vďaka tej Schengenskej zmluve dneska môžete ísť bez pasov do celej Európskej únie. Všetky tie miesta, ktoré sme navštívili, samozrejme boli spojené s našim mestom a s Pustým hradom.
Chcel by som sa poďakovať mestu Zvolen, všetkým sponzorom, ktorí za tie roky nám pomáhali a všetkým cyklistom, ktorí sa tejto akcie zúčastňujú. A chcel by som vás požiadať, aby vy, ktorí trošku chodíte na tom bicykli pravidelne, dúfam, že ten cyklochodník, ktorý sa začal budovať teraz smerom na Sliač, sa podarí vo veľmi krátkej dobe dotiahnuť až do Banskej Bystrice. My sme prešli tisíce kilometrov po týchto cyklochodníkoch. Mám tu kolegov, ktorí vám potvrdia, že tam chodí na tie frekventované, treba z Dunajsku, príde milión ľudí za jeden rok, milión cyklistov, tak si môžete predstaviť, koľko tí ľudia donesú finančných prostriedkov do tých oblastí, koľko mladých ľudí nechodí na také miesta, kde sme neni nadšení z toho, ale sa venujú radšej tomu športu. Takže budem veľmi rád, keď na budúci rok sa stretneme, že budeme môcť povedať, že cyklochodník zo Zvolena do Sliača bol otvorený. Prajem vám pekný zbytok dnešného dňa. Myslím, že sa začína vyjasnievať, tak si to užite. A dovolte, aby som pozdravil z tých všetkých miest, nemôžem ich vymenovať, ich je veľa, odovzdal vám a pánovi primátorovi Zvolena.